Vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu si zase zahráme Hero Coin Racing 2. Ako vidíte, nič som tu nekupoval. Chcel som počkať, trochu som si farmil coiny, gemy a také. A môj hlavný cieľ je získať túto farbu. A potom natočiť Way to Die. A tak si teraz trochu poďme zahrať asi. Dobre? Počkať. Čo sa vyplatí viac? Asi motocross. Trochu si ho vytujíme. Dobre. Dám všetko na trojku. Tak a poďme na to. Vidíte, koľko artame a pridáva mi to coinov. Potom by som si chcel kúpiť aj fast car. No super, nezobral som benzín. Dúfam, že dobre, mal byť tu na ďalší. Super, už mi ukazuje spôľou. Poď. A určite sa pýtate, či je ešte lepšie vozidlo ako tieto, ako motocross a ďalšie. A hneď vám poviem, najlepšie vozidlo v tejto hre, ktoré není vylepšie, je Hot Rod, lebo dávate s ním veľmi veľa, hlavne ukážem vám hneď, ktorej trati na tej, kde sa menia ročné obdobia, neviem presne ako sa volá, ale na tej sa získavajú aj achievementy, za ktorých je okolo 200 000 coinov. No a proste dáte veľa metrov, možno, ja som dal ešte nastav. Môžete dať okolo aj 10 000 bez achievement. A pozrite, mal som 98 000 coinov a pozrite, ako to rýchlo ide. Pozrite sa na tie artimey. Ty vole, nie, dajte mi ten benzín. Benzín, kde si? Greedy achievement. Dobre. Ten tiež to tam dal získať. Dobre, dám si reklamu. Dobre, získal som 200 000 coinov. Do komentárov mi napíšte, aké vozidlá mám kúpiť a ja vám ich kúpim. A poďme teraz znovu to skúšať. Teraz skúsim, že sa budem veľmi maličko hýbať. Ale aj tak to celkom ide. Celkom to ide. Dobre, poďme. Pustil som zase nejakú hudbu. Stihnem to, či nie? Áno.
No super. Ale aspoň dačo. Dajme si to. Veľa coinov. A poďme si to skúsiť aj na tejto mape, ktorá mi moc nejde. Máme 400 000 coinov. Tak, poďme. No, vesnička sa skončila, super. Taká, nie! Reklamy tu nechcem. Dobre, okej. Toto je Silkun Racing 2 minus song. Nie. To sa nejdem k tomu vyjadrovať. Nie! No super. Veľa coinov som dostal a dám si dvojnásobiť. Aha, to nejde. Super. Čo to je? Netuším. Poďme si späť k Moon. Tam dostávam aj tak najviac coinov. To si robíš srandu. Super, 6 video time. Práve ma napadla jedna vec, ktorú uvidíte už o chvíľku. Super, zase sa pesnička skončila. Dúfam, že... Nie! Neviem, či budem púšťať tie pesničky, ale furt sú tu reklamy a ja vám ich nechcem tu nadávať. Dobre, coiny som nejaké dostal a pustím pesničku. Prosím, nie reklama. Dobre. Ukážem vám tú vec. Stačí a poďme na to. Let's go. A dívajte sa. Teraz! Vidíte, ako ma to dáva do vzduchu? Pozrite sa na tie R-timey. Sakra. Ale nový rekord. Dobre. Nie. Dobre, coiny tu sú. Stačí to a poďme.
Tak. Tak. Dobre, letíme. Kde? Wow. Okej, čudujem sa, že som to dal. Ale nedám. GG, toto som úplne dokazil. Okej, chcem vidieť, koľko som... Wow. No, ako to... Okej. Celku veľa coinov. Do komentárov mi napíšte, čo mám kúpiť. A poďme si splniť kvísty. No, harvest. To bude ťažké. A poďme splniť nejaké tie challenge. Hnusné reky. Prečo sa mi práve pustila Hero 2? Dobre, už sme naspäť. Dobre, poďme... Neviem. Poďme plniť tie kvísty. Dobre. 20 000 coinov. Celku veľa coinov mám. V dnešnom videu, ak sa podarí, čo veľmi pochybujem, odomknúť si fast car by som chcel, ktorý stojí 1,5 milióna coinov. Ja som aspoň v polke asi. Asi. Toto mi, keby nebol ten most, tak by to bolo easy. Počkajte, pustím hudbu. Toto dúfam, že vyjdem. Okej, vyšiel som. Poď. Toto asi nevyjdem. GG. Ale vyšiel som. Studujem. Prosím, no. Poď. Yes! Prosím, tisíc. Poď, let's go! Konečne. No super. Dám to dvojnásobne. Dobre, zdvojnásobil som si coiny. Yes. Nie. Poďme spustiť ten quiz, čo tam bol. No robiť backflipy, teda flipy bude trošku náhavejšie. Počkať. Počkať.
Niečo sa potrebujem pozrieť. Bude to fungovať aj na Moontracki? Dobre, poď. Poď, funguje to? Funguje to? Dobre, dal som flip, počkať. Ako, to sa nedá, to nefunguje. Dobre, uvidíme sa pri ďalšom videu. Dúfam, že ste si toto video užili. Dajte odber, dajte like a čau.